Ďakujem všetkým za trpezlivosť a ochotu byť trpezlivý. Tak ja vás tu všetkých pekne vítam na dneskajšej diskusii projektu EMIA. Tí, ktorí neviete, tak je to, táto skratka znamená empatia v umení. A v podstate tento projekt teraz finišuje po 4 rokoch a máme tu dneska veľmi vzácnych hostí. Vlastne k tej téme sa dostaneme postupne, najskôr si ich trošku predstavíme, takže vítam tu pána Dušana Andrušteka a Vladimíra Hambalka. Ďakujeme, že ste si na nás našli čas. Ja som tiež taký trošku nevzdelaný človek, aj keď sa pohybujem na vysokej škole, tak by som vás poprosil, že by ste nám trošku predostreli, že aká je vaša náplň práce a že čo vlastne vykonávate, že aby ľudia chytili ten kontext, že prečo sme vás vlastne zavolali sem. Asi vás, pán Ondrušek, poprosím prvého. Ja som pôvodné vzdelanie mal psychológ a po škole som robil najprv v poradni, kde sú vysokoškoláci a potom po nejakých 15 rokoch som prešiel z univerzity som išiel preč a založili sme s kamarátmi také centrum, ktoré sa zaoberá mediáciou, čiže zmierovaním konfliktov a robíme väčšinou kurzy o tom, ako riešiť konflikty, ako vystupovať v rôznych situáciách. A neskôr sme rozšírili to aj na participáciu a na veľké konflikty, kde vlastne treba vťahovať ľudí do rozhodovania. A robíme to na Slovensku, ale potom boli záujem, ako robiť to aj inde, takže sme začali robiť v zahraničí. A ja som robil potom viac ako 40 krajinách, všade, kde boli konflikty. OK, takže keď sa ešte zamele, tak volajú vás. Hej, keď niečo sa deje, tak väčšinou po vojnových situáciách nás volajú. OK, ďakujem pekne. Pán Hambalek. Ja som začal pracovať ako vychovávateľ s deťmi s poruchami správania. Tam bolo dosť konfliktov tiež. A vyštudoval som sociálnu prácu a potom som pracoval s psychiatrickými pacientmi v zdravotníctve, tak som sa stal psychoterapeut. A teraz robím také dve veci, že robím psychoterapeuta primárne párového, už s deťmi nerobím. To tak rezonujú tie myšlienky. To teda väzby. A tam sa stretávam s konfliktmi. A okrem toho hodne vzdelávam všelijaké tie pomáhajúce profesie, také tie psychológov a tak. Ďakujem. Takže aby ste tušili, že s kým máme tu česť, dneska sme sa tu stretli, aby sme sa porozprávali na možno viacero tém. Uvidíme, že kam to pôjde. Prosím vás, cíťte sa slobodní vstúpiť do tejto debaty aj bez zdvihnutia ruky. Využíme tento čas. Otvorili by sme túto tému. Všetci sme boli doma na sviatky a stáva sa nám väčšinou. Máme ťažko polarizovanú spoločnosť aktuálne, máme zaujímavú politickú situáciu. A každý v rodine určite máme, možno nie, alebo medzi kamarátmi niekoho, s kým nesúhlasíme. Stretávajú sa nám názory, možno v nejakom konflikte a častokrát nevieme, že čo s tým. Teda neviem, že či s tým súznite, alebo to mám len ja. Ale vyzerá to, že viacero ľudí sa stretáva s podobnou situáciou. A rád by som teda otvoril túto tému, že poďme sa na toto možno postupne pozrieť, že dajme si modelovú situáciu. Mám človeka veľmi blízkeho, ale nechcem ma napríklad počúvať absolútne, stojí si, je nejakým spôsobom chytený na nejaký názor, možno na nejaký politický názor, alebo svetonázor, alebo je možno homofóbny. Poďme do toho postupne vliesť do takéto situácie, že ako vôbec postupovať, alebo akú stratégiu zvoliť, alebo čokoľvek, čo by ste odporúčali, alebo keď zažívate, keď vidíte niekto, že rieši takú situáciu, tak čo prvé možno vás napadne riešiť, alebo na čo sa spýtať? No, keď je to záležitosť len individuálna, že len ako jednotlivci sa stretávame, není to záležitosť veľkej komunity, veľkých skupín, tak veľmi záleží o to, či sa poznáme alebo nie. A my väčšinou sa vieme dobre porozprávať vo vlaku s niekým, komu nemáme žiadne väzby, strávime príjemnú hodinku, nemáme žiadne zábrany, dokonca aj s ľuďmi, ktorí
sú konšpirátori, vysoko nesúhlasíme s niektorými vecami, tak dokážeme sa rozprávať. Ako náhle to je niekto z rodiny, ľudia, ktorých máme radi, ľudia, ktorých neznášame, tak nevieme to tak dobre, pretože sa nám bijú dokopy ten obsah, ale súčasne sa nám bijú vzťahy. Čiže my nevieme tak uvoľnene rozprávať s mamou, s babkou, so strýkom, lebo je to náročné, lebo sme moc sa poznáme a moc o sebe vieme, máme príliš veľa očakávaní a tam bývajú najväčšie tie konflikty. Takže také tie príležitosti ako Veľká noc, Vianoce, keď sú rodinné sešlosti a ľudia, ktorí sa dlhé mesiace nevideli, tak zrazu trávia čas, vždycky sú výbušné a v mnohých rodinách je to tak silné, že mne hlásili nejakí študenti, že ja nejdem domov, lebo by som sa 3 dní hádal a radšej nepôjdem, ako aj keď mi budú nadávať, tak radšej vôbec nechodím domov. A to mi je hrozne ľúto, keď to ide tak ďaleko. Ale toto sa deje na Slovensku dosť výrazne teraz. Môžem sa len tak akože spýtať takú intimnú otázku, že zdvihnite ruky, kto má niekoho blízkeho, s kým vyslovene takto nesúhlasí alebo má takýto názorový konflikt. OK, takže myslím si, že je to veľmi aktuálne. Dokonca. Peter, prosím ťa, dáš to trošku tichšie pre nás tu, lebo hučia tu príliš naše myšlienky. Ďakujem. A Vladimír, vy ako by ste reagovali na takéto niečo? No. Možno doplniť pána Andruška? Neviem, či doplniť. Ja si myslím, že v intimnejších vzťahoch sme citlivejší na to, keď nám ten druhý nerozumie. Alebo keď ten druhý vlastne zneisťuje nás alebo spochybňuje našu identitu. A aj my máme tendenciu, podľa mňa, v intimnejších vzťahoch byť viac emočne zaangažovaní v tom zmysle, že veď to predsa nie je možné, že to takto máš. Takže máme oveľa väčší drive byť nastojčivý alebo naliehavý. OK. Lebo je to oveľa viac akože drivované tou emóciou tej blízkosti. Ako sa skúsiť cez toto... Teda má sa človek skúsiť dostať do toho štádia, že skôr ako je to ten spolusediaci vo vlaku a tak diskutovať s tým blízkym človekom, alebo... A vy chcete diskutovať, pretože ho chcete presvedčiť? Alebo že čo to znamená, že chcete diskutovať? Alebo ako sme sa dostali do toho, že... Ja by som bol veľmi rád, že možno aspoň, keby ten človek začal sa otvárať možno v mojej perspektíve. Aha, okay. Nepotrebujem ho presvedčiť, aby teraz išiel voliť Korčoka, hej? Ja len potrebujem, aby trošku možno sa otvoril tomu, že wow, že možno nie je všetko moje pravda a možno hento moje konšpirácia, ale chápem, že to je veľmi náročné, ale... Ja si myslím, že ľudia vás budú počúvať až vtedy, keď budú vypočutí. OK. Problém je, že či chcete počúvať. Ten bizár. Áno, áno. To je ináč zaujímavé, lebo tiež som si tak rozmýšľal, lebo pozerám na to z mojej perspektívy, lebo snažil som sa tomu rodinnému príslušníkovi ukázať, že áno, vypočul som to, čo si im vravel, zaujíma ma aj tento postoj a tento pohľad na tú situáciu. A uveril vám? Cítil sa tak? To neviem vlastne. To je dobrá otázka. Ja vás nechcem zneisťovať, ja som si spýtať na to. Bolo to samozrejme, že sme si posielali viac menej videá a vy ste diskutovali. A diskutovali sme v rámci sociálnej siete. Ja ale potom naozaj, keď sa stretneme, tak už je to zase také celé to, tak, tie emócie z toho sociálneho, digitálneho sveta, z tých sociálnych médií, tak zrazu tak to upokojí, lebo zrazu sa vidíme a je to zase o niečom inom. Nie je to ten caps lock, ktorý si vedia ľudia na ňom ulietať v tom digitálnom priestore, že sa tam ako keby strašne prejavuje. Takže dôležité je, aby ten človek sa cítil vypočutý. Podľa mňa áno. Mne sa zdá veľmi podstatné to, že sa vidíme, lebo keď si pozrieme do očí, tak trošku sa väčšinou skľudníme, trochu vieme pochopiť hĺbšie aspekty a tie najväčšie konflikty vznikajú, keď sa nevidíme v online komunikácii, keď si dopisujeme, keď zrazu je umelá tá komunikácia, lebo
lebo vlastne nie sme na blízku tomu človeku, tak tam veľmi rýchlo vzblkne konflikt a okamžite sú tam také tie javy toho nedorozumenia, anonymita, keď my pod nejakými nickmi, pod nejakými prezývkami píšeme a nevystupujeme za seba, tak robí s ľuďmi to, že oni sa vzdialujú od seba. Zrazu aj som agresívnejší a dovolím si proste viacej, než keď musím niesť zodpovednosť za to, čo hovorím. Okay. Čiže ak sa dá len trochu proste približiť to na nejakú prirodzenú komunikáciu, tak to dosť pomáha roztápať tie nedorozumenia. A to nie je vec jedného rozhovoru. My máme pocit, že mám iný názor, tak musíme presvedčiť toho iného. Väčšinou je to tak, že my musíme dlhodobo spolu diskutovať, zvyknúť si na seba. Vtedy sa roztápajú všetky možné predsudky. Čiže toto není vedecká dišputa, kde my dokazujeme, že kto má väčšiu pravdu. A veľmi často v týchto diskusiách nejde o argumenty, ale ide o nejakú to, o čom je celý váš festival, empatii, o tej schopnosti vcítiť sa a nejak sa naladiť na iného človeka. Nie len kognitívne, nie len tými faktami. To moc nevieme nikto takto komunikovať, lebo sme odučení od toho. Môžem len, ja som sa hlásil, že mám takých rodinných príslušníkov a moja žena mala tendenciu posielať im tie náučné videá. A nepomohlo to moc, podľa mňa. Okay. To ale, čo pomohlo, je ten osobný kontakt a aj odvaha vlastne povedať, že v čom máme zhodu, lebo vo veľa veciach máme zhodu, a v čom zhodu nemáme. A odvaha pomenovávať veci, že aj keď sa vlastne máme radi a záleží nám na sebe, tak máme v týchto veciach, že tu sa fakt, že nezhodneme, vôbec otvoriť to, že sme blízki a nezhodneme sa a že ja vlastne vôbec nerozumiem tomu, že jak to prichádza. To je ťažké, lebo vlastne my chceme mať ten vzťah a odlišnosti vedia zraňovať. Takže keď otvárame nejakú odlišnosť, tak je tam to riziko, že budeme odmietnutí, alebo že ten druhý sa nebude cítiť dobre zrazu. Takže to je náročné v tomto. Preto hovoríš, Dušan, že zvyknúť si na seba je dôležité. Aj v tých odlišnostiach, nielen v tom, že... Že proste rešpektovať, že možno ho nikdy s ním nepohnem. A napriek tomu sa rozprávať. Máme na to nejaký trik? Tak ja som ten jeden povedal, tak čo vám ešte druhý dám? Asi hovoriť to, čo som teraz povedal, že v čom sa zhodneme a v čom sa nezhodneme. Okay. Ten prvý to bolo, že počúvať. A zistiť, že či naozaj... Či náhodou chápe, že či náhodou cíti počutý, hej, okay. Porozumenie. Ja som v mojom detstve vyrastal v rodine, kde môj otec sa neznášal s jeho bratom. A oni sa rozlišili niekedy počas ich dospievania a jeden išiel študovať za katolického farára, ten môj strýko, a môj otec začal prednášať ateizmus. Wow. A keď som mal asi 7 rokov, tak som bol svedkom, oni sa spolu nerozprávali, neznášali sa, vyhýbali sa kontaktu, až tak, že prestali spolu rozprávať. A babka ich dotiahla, že tí dvaja synovia musia spolu rozprávať a musia sa zmieriť. Takže ja som bol svedkom takej zvláštnej chvíle, pamätnej pre tú rodinu, ale to mi došlo až neskôr, že čo sa vlastne udialo, kde ona ich donútila, aby sa stretli a podali si ruky. Vôbec to nepomohlo, ale bol to taký symbolický pokus, akože ich zmieriť. A ja ako malé decko som na to kúkal, že tí dvaja dospelí muži nejak sa k sebe približujú a pod nátlakom tej babky ako proste si potrasú ruky, ale naďalej je tam ten chlad a proste všetky iné signály toho, že sa neznášajú. To bola veľmi dobrá škola, že jak sa to nemá robiť vlastne. Okay. Keď chceme proste prekonať tie problémy, skôr všetky pokusy, ktoré sú,
je, že v hodnotových konfliktoch, tam, kde my sa hodnotovo odlišujeme, tak treba sa snažiť o koexistenciu, o to, že vedľa seba fungujeme, ale nie o to, že si vyjasníme a po dobrej argumentačnom cvičení pochopíme, že ktorá z tých dvoch strán má pravdu. Lebo hodnotové konflikty nemajú, tam nejde o pravdu, tam ide o to, že či spolu dokážeme vedľa seba koexistovať. OK. Nemám ani kde písať, dúfam, že to všetko zapamätám. Ale určite hej. Ale môžeme sa rozprávať. Napríklad, napriek tomu, že máme hodnotový konflikt, sa môžeme rozprávať, ak to zrovna není o fotbale, ten hodnotový konflikt, že máme radi fotbal a dokážeme sa rozprávať o tom ako deti a dokážeme sa rozprávať o všelijakých iných veciach, kde ten konflikt akurát nie je. Okay. Lebo inak vlastne tá priepas zostáva na základe toho konfliktu aj vo veciach, kde by vlastne vôbec nemusela byť. Ale vyžaduje si tú odvahu niekde začať. Ja som mal takú jedno obdobie, že som bol v Amerike, v Baltimore a na takom pobyte študijnom, pracovnom a tam, keď sme boli v New Yorku, tak ma zaviedli do takého Columbia Campus, do centra, kde bol vlastne internát a priestor pre študentov sa stretávať. A jak sme sa prechádzali v takom parku, tak sme zastali pod takou zvláštnou budovou, ktorá na prvý pohľad pôsobila zvláštne, lebo mala také vežičky ako kostoly a povedľa toho boli nejaké šesťcipé hviezdy a vedľa toho boli nejaké znaky také islamské. A sa pýtam, že profesor, to čo je za budova toto? A oni povedali, to je náš stánok viery pre študentov. A hovorím, a jak to myslíte? Hovorím, no tak ako máme rôzrodé náboženstva, asi 12 na našej škole. A tí študenti, škola nemá dosť peňazí na to, aby vystavala 12 rôznych stánkov viery, tak vznikol jeden a funguje to posledných asi 15 rokov tak, že je to spolu. A Okay. a jak to funguje? A to normálne ako v štvrtok prídu moslimskí študenti a majú svoje obrady a nikto ich neruší a obývajú časť toho priestoru, majú to vyzdobené proste v súlade so svojimi všetkými predpismi, takže nie sú tam žiadne figurálne malby v tej časti a potom v piatok majú tam židovské proste obrady a v sobotu prichádzajú sobotári a iní proste a v nedeľu tu nás sú protestanti a baptisti a tak ďalej a nerušia sa, lebo 10 rokov to trvalo, než to vyjednali, ale potom sa na tom proste dohodli a vedľa takto fungujú. Okay. A ja som bol celý nadšený, úplne sa mi to páčilo, tak som sa vrátil na Slovensko a som o tom rozprával mojim kolegom, že ak je to úžasné, že toto dokázali. A tí moji kolegovia časť povedali, že dobre, a časť povedala, že nie, to nie je dobre, to nie je v poriadku, to je také, to nemôže fungovať, to nie je správne. A poviem, že no ale jakže nie je správne? Ty tomu nemôžeš porozumieť, ty si nezná Boh. Čiže vlastne my nemusíme sa stretnúť, keď máme takéto odlišnosti, lebo v sebe nesieme proste svoju perspektívu a chce to obrovskú trpezlivosť zvyknúť si na to, že pozor na to, aj tí s iným názorom môžu žiť podľa svojho, ak nenarúšajú priestor toho druhého. A to je dosť ťažké proste naozaj nejak presadiť. Hej, že ten konsenzus nemusí byť vždy dobrým riešením dokonca pre tie strany, alebo nejaká dohoda, hlavne ak je nanútený, lebo to nie je potom ani konsenzus. Že ak tá babka, vieš, že keď tlačíme ľudí do toho, že by sa mali dohodnúť, alebo že by mali byť empatickí, tak vlastne to je nátlak. Oni to neprežívajú. OK. Čiže to na silu proste. Že to je na silu. Že vlastne môžu ľudia, ak fakt neporušujú veci, ktoré sú úplne že cez čiaru, v spoločnosti dohodnuté, mať iné názory. Čo keď som v debate a všetci doma sú ja neviem, ateisti a ja proste som začal veriť. A sú takí, že cítim, že ten človek sa cíti s odmietnutím alebo snažia sa ho presviečať. Čo robiť, aby si ten človek nejakým spôsobom, aký je mladší, v očiach starších neskúsený,
Ako si má okolo seba vytvoriť ako spol ten priestor na existenciu v takej debate? Čiže situácia je, že niekto chce, aby ste boli iní, hej? Áno. Ja si myslím, že sa treba vedieť chrániť a na to potrebujete... Existuje taký systém sebaochrany, ktorý keď vieme dobre používať, tak vieme byť napríklad asertívni. Okay. Ale mnoho ľudí pri vzťahu nevie používať ten systém sebaochrany. Ten systém znie ako taký 10-ročný taký tréning. naprogramovaný systém. My sme vlastne biologicky, evolučne, že ideme sa chrániť, keď vám niekto ubližuje alebo ide cez čiaru. No ale niektorí ľudia, keď vidia ten vzťah a záleží nám na vzťahu, tak trpia. Takže otázka je, že ako netrpieť a ako sa ochrániť. Ako potom využiť aký autentický hnev na sebaochranu. OK. Že aj si niekedy buchnúť po stole a... No, ako hnev nemusí byť búchaný po to, stole a môžete napríklad byť dôraznejší. OK. To bolo dosť dôrazné. Hej, a pozrieť sa. Ale toto nie je milé, ale ľudia nie sú socializovaní vždy, aby medzi blízkymi bola tolerovaná konštruktívna agresivita. Aha, OK. Takže to sa... Ako reagovali vaši rodičia, keď ste sa na nich hnevali? Ja som dal takú, že nechcel som politizovať, ale skôr tu bola debata, že... Lebo v niektorých rodinách sa nemôžu deti hnevať na rodičov. Aha, OK. A keď sa nemôžete hnevať na rodičov, tak potom je ťažké sa chrániť, keď ste nahnevaní. OK. Dáva to zmysel? No jasné. Kto sa nemôže hnevať na rodičov? Ale nie, to sa... Všetci sa môžu hnevať na rodičov. Kto sa nemôže vyjadriť? Lebo by stratil vzťah, alebo by cítil pocit viny, alebo by bol zahambený, alebo. Čo robiť v takej situácii? Ja hovorím, že lepšie vedieť sa chrániť, no. Alebo prijať, že hráme tú hru, že daj si polievku a je teplá, dá sa to aj na iných príkladoch, no tak akože vy sa budete chrániť, že nie, ja som jedol, ale prosím ťa, nejedol si, daj si ešte tú polievku, je zdravá, je to základ. Tak niekedy sa môžete chrániť aj tak, že akože akceptujete tú hru. Aha, OK. Že dobre, tak si dám teda tú polievku trošku aj výtečná. OK. Ale robíte to vedomejšie. Aha, jasné. S vedomím, že vlastne ste prijali tú stratégiu. OK. A to, že ma nepríjmajú a nemusím ich tiež za každú cenu asi To, že vás presvedčiť. nerešpektujú, v tej chvíli ste akceptovali. Keď začnete hrať tú hru, že OK, zmierim sa s tým. Ale ako verím tomu, že keď je to otázka tých hodnôt, o ktorých sme sa bavili, že vy ste veriaci, lebo tento príklad ste dali, tak je na vás, že či chcete ako keby chrániť tú hodnotu. OK. A keď sa dostaneme teda do tej politickej témy, že mám dve silné osobnosti z rodiny voči sebe, nie sú úplne smeráci, ale tiež nie úplne proste, ja neviem proste, že PS, ale tiež furt tasajú argumenty a už po sebe hučíme, ale ešte sa nehádame. Lebo oni majú tých argumentov viac, ale aj keď napriek tomu ten človek cíti, že ja si myslím, že hádžeme teraz po sebe nejaké tie argumenty, ale sa nám trošku stráca, že to spoločné, hej, že čo nás spolu spája, že či je dobre možno sa na to zamerať, alebo ako to nejakým spôsobom ochladiť, alebo strieľam tak od pása trošku. V rodinách tí ľudia majú oveľa viacej spoločného, než by si boli ochotní pripustiť. Je 100 vecí, ktoré majú podobné, lebo vyrastali spolu, poznajú sa, rozumejú nejakým zvykom, majú proste rôznorodé zlozvyky a rôzne veci, ktoré predsa len spájajú. A samozrejme, že je zo pár vecí, ktoré sú odlišné a v niektorých obdobiach vystúpia na povrch, napríklad politické názory, my môžeme mať odlišné politické názory, ale prečo by sme mali zahodiť všetky tie dobré veci, ktoré nás spájajú, kvôli tomu, že jedna z tých 100 vecí, že tam sa odlišujeme proste. A tá zrelosť je práve tá schopnosť pochopiť, že dobre, tak skúsme sa orientovať na to, čo je to, čo nás spája. Je celkom možné, že sa nikdy nedohodíme presne na tom, čo nás rozdeľuje,
A naučíme sa žiť, dá sa žiť aj s tým, že v niektorých veciach sa nedohodneme. Ja som videl veľa rodín, ktoré sa proste dohodli, že nejaké diskusie sú tabu a o tomto nediskutujeme, alebo majú obmedzenia nejaké časové, že keď je Veľká noc, no tak ako diskutujeme iba do prvého prípitku, lebo ako náhle do toho vstúpi alkohol, tak už sa nikdy nedohodneme. Tam sa vyostria tie diskusie, ale proste nastal ten čas, keď už nemôžeme mať normálnu diskusiu a môžeme diskutovať len o ostatných veciach. A keď sa dokážu preorientovať na to, že aké sú úžasné vnúčatá a jak sa im darí na záhradke a čo babka navarila a jak je to úžasné, tak je to trošku falošné, ale rozprávajú sa o týchto podružných veciach dovtedy, keď nie sú schopní mať normálny tón a vtedy postupne môžu po malých kúskoch skúsiť aj nejaké iné veci. Ale zdá sa mi nezmyselné kvôli jednej alebo dvom odlišnostiam to urobiť z toho centrálnu tému a rozhádať sa na tom, hoci my máme spustu vecí, ktoré sú pre nás dôležité a spoločné. Čiže ja to vnímam, že je to trošku nezrelosť, keď to zmiešľame tie ojedinelé diskusie s tými bežnými. Ale rozumiem tomu strachu. Akože, ak máte strach, tak ten vás motivuje presviečať kadekoho o všetkom. A ako tomuto, akože ako presne toto povedať tomu človeku, že mohli by sme riešiť aj nejaké veci, ktoré nás spájajú, keď on vidí len presne jednu problematiku, ktorej sa mieni venovať a čokoľvek, akákoľvek iná téma je možno proste v jeho očiach zbytočná alebo útočná alebo niečo. Čiže ako povedať, že babka, to, čo si urobila ten koláč, ten je fantastický, to je tak chutné. A áno, je pravda, že farmafirmy majú proste nejaké rôzne ťahy, ako nás manipulujú, ale poďme sa ešte o tom koláči porozprávať. A tak krásne kvety máš na tej záhrade, že to je fantastické. A ja rozumiem, že si čítala, že Zem je plochá, ale poďme o tých kvetoch sa ešte chvíľku porozprávať. Čiže dá sa s tým trochu pracovať a po kúskoch si to vyhradzovať. A my v niektorých veciach sa nedohodneme aj preto, lebo my sa nemusíme rozumieť, čo nám vlastne ten druhý hovorí. Poviem príklad. Keď moja svokra žila, pani 80-ročná, mama mojej ženy, tak my sme za ňou chodili do Zvolena. A ten rituál, čo sa vyvinul, dosť nebezpečný, bolo, že proste my sme došli do toho Zvolena večer a ona začala mňa krmiť, nás oboch, teda hlavne mňa, a proste naložila prvý tanier a druhý tanier a tak ďalej. A po druhom tanieri ja som povedal, že veľká vďaka, starka, úžasné, ale ja už nemôžem, ja už mám plné brucho a tak ďalej. A na to, keď som povedal, tak ona sa zrazu obratila úplne zhrozená a povedala, Dušan, čo sa stalo? A proste ona tam počula jedine to, že je nejaký konflikt, lebo jediný spôsob, ako ona vedela vyjadrovať lásku, bolo cez to jedlo. A pre ňu to jedlo bolo symbolické, že ona musí nakrmiť toho zaťa, už aj tak dosť obezného, lebo nič iné nerozumela. A keď sme odchádzali, tak nám do kufra napchala kvánka zavaranín a nezmyselností. Darmo sme jej hovorili, že to my nezjeme. A už vtedy, keď nám to dávala, už sme vtedy vedeli, že to porozdávame po kamarátoch alebo vyhodíme. Lebo to sa nedalo proste uniesť. Ale ten zvyk, mne to trvalo niekoľko rokov, než sme pochopili, že ona vyjadruje tú lásku len cez to jedlo, lebo ináč to nevie povedať. A my musíme byť veľmi opatrní v tom, lebo on tam počuje iné veci. Čiže časť tých rodín si nemusí rozumieť, lebo každý niečo iné tam počuje a vidí. Otázka je, čo s tým? Je lepšie potom... Je treba udržať ten vzťah, aj keď si v niektorých veciach nerozumieme a stále sa rozprávať a vtedy počasie, len to trvá roky, nejaké veci ľudia akceptujú. Aj keď trošku starnú, tak trošku dementnejú, tak vtedy začínajú byť celkom tolerantní.
keď už si nepamätajú veci, takže to môžem z vlastnej skúsenosti povedať, že treba dúfať, že raz proste budeme dostatočne tolerantní, lebo si aj mnohé veci nebudeme pamätať. Čiže dá sa to trošku zlepšiť, aj prirodzene sa to deje vlastne. Ja len rozmýšľam nad tým, že je možné, a to sa stáva teraz, že sa ľuďom zúži svet. A že naozaj si viem predstaviť, že vlastne v rodinách ide televízor od rána do večera, vie to vyvolávať aj v tej izolácii, dajme tomu, obavy a neistotu, a že vlastne tí ľudia v tej neistote žijú. Do toho, tak som rozmýšľal, že či bol dobrý nápad tým rodičom, akože tie maily, lebo im tam chodia tie konšpiračné akože správy. Čiže ich svet sa zúži a vidím to znepokojenie alebo hnev. U jedného hnev a u druhého znepokojenie. A napriek tomu, ako keby to, čo Dušan hovoríš, sa mi zdá veľmi dôležité, že ako ho vlastne trochu rozširovať tým záujmom o to, čo všetko vlastne ich život je okrem správ alebo toho strachu. Ale to asi si vyžaduje, už asi tretíkrát, aj ty si to povedal, že čas a záujem, alebo teda, neviem, ja nemám toľko energie stále, ako keby byť až tak zvedavý. Verím, že aj iní ľudia, alebo aj ich kamaráti, alebo neviem, no. Je to ťažké, keď sa to veľmi zúži, ten svet. Ale čo s tým robiť, keď... Môžete povedať o vašom strachu, ale... Hej, môžete povedať o vašom strachu, lebo zdá sa, že máte strach, keď vás to tak ako keby vie ako prekvapiť alebo zneistiť. Môžete im to povedať, len problém je, že či vás budú počuť v tom vašom strachu. To je to, čo si ty hovoril, že vlastne, či oni rozumejú tým slovám v tej chvíli. No a keď to ten človek berie ako napríklad útok, tak ho potrebujete upokojiť, že to není útok a chcete sa zaujímať o ich záhradku. Ja nehovorím, že máte sa zaujímať o to, ako ich presvedčiť o tom, koho majú voliť. Ja hovorím o tom záujme o tú záhradku a o potešení sa z toho jedla alebo minimálne akceptácii tej hry. Strašne ťažké sa na to pozerať, ja tomu rozumiem. No. Ale majú aj iný svet, či? Ja myslím, že my sa celý život učíme vciťovať sa do tých druhých, čiže je to umenie proste s vec, ktorou nesúhlasím, tak neísť okamžite do útoku a nehovoriť, že nemáš pravdu, to tak není, musím ti povedať, že vôbec s tebou nesúhlasím, ale skôr si povedať, že povedz mi o tom viacej. Chcem to pochopiť, jak to vlastne ty máš. Vieš čo, neviem, že či by som s tebou zatiaľ súhlasil, ale rozumiem, že jak to ty vlastne vidíš a nie je to celkom môj pohľad, ale povedz mi o tom ešte viac, lebo ja chcem to pochopiť, ako jak to vlastne je. Čiže my sa môžeme naučiť vyjadrovať, že rozumiem, čo vlastne hovoríš, neznamená, že ja s tým súhlasím. Alebo že zaujíma ma, aby ešte som tomu lepšie porozumel, a budeme pokračovať v diskusii, aj keď nesúhlasíme zatiaľ. Čiže to zvykne si, že rozšírme ten obzor, ktorým sa dívame na svet, to vzniká vtedy, keď sa počúvame a nájdeme iné veci, v ktorých si rozumieme. Čiže my nemusíme súhlasiť s politickým názorom alebo nejakým hodnotovým stanoviskom, ale môžeme vyjadrovať ľudské porozumenie, lebo sa nám páčia rovnaké veci. Alebo deti sú veľmi dobré lepidlo spájač, proste vnúčatá, deti, niečo také medzi nami, čo je spoločné. To je dosť možné, že cez to sa snažíme naväzovať tie kontakty. A časť ľudí je veľmi nástojčivých a potrebuje hlavne sa presadiť, tak keď už to nejde, tak prerušíme, oddychneme si v tej komunikácii, ale nemali by sme to vyhrocovať. Lebo keď povieme niečo veľmi príkré a veľmi ubližujúce, tak môže to bude znamenať, že tí ľudia sa prestanú rozprávať
a stane sa to, čo som popisoval tým môj strýko a otec, že oni roky spolu nerozprávali. Vlastne a keď sú dvaja veľmi zarputili a trošku sú blázni, tak majú veľkú výdrž. Hlavne tí muži niektorí, tak majú proste veľkú výdrž nesúhlasiť a neustúpiť ani o krok. Ale to niektorým trvá hrozne dlho, než pochopia, že to, že ja nikdy neustúpim, nemusí byť len silná stránka. Môžem len jednu vec, ešte ma to tak napadlo, lebo to chcem podčiarknúť, čo hovoríš, že porozumieť neznamená súhlasiť. A dať najavo porozumieť neznamená súhlasiť, to sú dve rozdielne veci. A potom, že my máme taký, že korekčný reflex. Keď vidíme, že si niekto neumyl ruky, alebo nie je zeleninu, lebo zdravá. Ale keď ten korekčný reflex máme, tak za tým je obhajovací reflex. Čiže keď ja vám poviem, jeste zeleninu, lebo je zdravá, tak pravdepodobne automaticky nepoviete, wow, to je super, akože teraz, keďže je tá zelenina zdravá, tak ja idem jesť zeleninu. Čiže ak my máme tendenciu mať ten korekčný reflex, tak oni majú ten obhajovací impuls. Čím viac budete tlačiť, tým viac pravdepodobne príde toho obhajovania. Čiže keby som vás chcel presvedčiť o zelenine, tak by som sa spýtal na to, keď už by som okrem toho porozumenia, čo sme tu spomenuli, by som sa pravdepodobne pýtal, že či si viete predstaviť, že či máte aspoň nejakú zeleninu radi. Alebo prečo sa oplatí ako občas jesť zdravo. Čo tým získate. A v tej chvíli je to viac o tej vašej motivácii, ako o tom, že moja motivácia je, aby ste vyjedli zeleninu, lebo je zdravá. Je to zrozumiteľné? Čo je ťažké, lebo keď mám strach, čo vidím, tak samozrejme nie som zvedavý. Čiže čím viac strachu je vo mne, tým menej zvedavosti a explorácie, jak to má ten druhý. Že doteraz sme hovorili stále o jednotlivcoch, to znači spor dvoch jednotlivých ľudí, ale celé to začne byť komplikovanejšie, keď to nie sú len jednotlivci, ale je tam skupina, alebo proste väčšia skupina a to začína už potom byť veľmi zapeklité. Ja som kedysi neznášal domové schôdze, kde 20 neznámych ľudí, ktorí spája jedine to, že žijú v jednom dome, sa zíde a 3-4 hodiny rozprávajú o tom, že jak sa budú zbierať na opravu výťahu alebo nejaký iný nezmysel. A trvalo mi niekoľko rokov, než som sa naučil mať rád tie domové schôdze, lebo to je taká krásna prehliadka patológie a všetkých tých bizarností, že dá sa tam hrozne veľa naučiť, keď to človek pozoruje v našich podmienkach, vidieť, ako sa tá neznáma skupina, ktorá sa odlišuje vekom, vzdelaním, dĺžkou pobytu v tom dome, zvykmi a skoro všetkým sa odlišuje, tak jak sa musí napriek tomu dohodnúť na nejakých veciach, ktoré sa týkajú všetkých. Napríklad tá úprava výťahu. Tá vec, ktorá je zaujímavá, je, že napriek tomu sa dá dohodnúť, len to tiež trvá roky, proste, než tá skupina sa vyladí. Ale ja som videl takéto spoločenstvo bytové sa rozvíjať. My na jednom mieste bývame teraz v paneláku 45 rokov, tuším. Takže proste dá sa to, len to trvá 45 rokov. A keď už sa to začne dariť, tak sa zase nejakí ľudia vymenia, ale proste je to zložité, ako náhle tam skupina. Prečo je vlastne dobré pracovať na vzťahoch s ľuďmi? Lebo je aj taký názor, že však môže sa na všetkých vykašľať a ja tomu rozumiem, prečo to nie je dobré, ale možno z toho odborného uhla pohľadu, že či to je len o tom, že OK, aby som sa mal v živote o koho oprieť a človek je spoločenský tvor, alebo že aký je názor možno na toto z toho psychologického hľadiska? Alebo viete, čo sa chcem, kam smerujem? Že aký to má zmysel z toho toľko utrpenia na tých schôdzach? Alebo možno aj v rámci tej rodiny, alebo v rámci kamošov, že nepáliť tie mosty a... Tak hádam, v rámci rodiny a v rámci kamošov vám to niečo dáva. Či už tú starostlivosť, záujem o vás, alebo proste aspoň tú lásku, keď to nevedia prejaviť s tou starostlivosťou alebo záujmom. Takže tam si
si myslím, že až taký problém nie je, ak vám veľmi neublížili, lebo sú také rodiny, kde si veľmi ublížili a majú sa ľudia zlé a zažili veľa traum. Ale teda tam odpovedám, hej? Že tam to je jasné. Jasné, hej. A vy chcete ešte aj Tak neviem, že... robiť dobré spoločnosti. No, napríklad. To povedz to. Ako, čím je to spoločenstvo väčšie, čím sú rôznorodejší, tak tým je to náročnejšie, tým dlhšie to vlastne trvá. A ja som veľakrát bol zapojený do rôznych situácií, kde sa stretujú ľudia rôznych etnického pozadia. Dajte nám nejaký príklad, prosím. Konkrétnejší. Po bosenskej vojne, keď bol Daytonský mier v 95., tak začali sa robiť veľa mierotvorných iniciatív, že ľudia v tom prípade v tej Bosne boli Srbi, Chorváti, Bosniaci, sa stretávali. Ľudia, ktorí boli susedia a potom v tom veľkom konflikte dochádzalo k vojnovým zrážkam, takže tam zomrelo asi 60 000 ľudí a veľké skupiny ľudí boli donútené utekať a stratili domovy a tak ďalej. No a potom, keď to vyvrcholilo, tak bolo treba začať sa uzmierovať a v tej fáze toho uzmierovania nás zavolali, aby sme prišli pomôcť robiť dialog medzi tými tromi skupinami, hlavne v tomto prípade Srbi, Chorváti, Bosenci. Takže ja som sa ocitol v medzinárodnej skupine mediátorov asi 6 ľudí, ktorí sme sa snažili regulovať dialog medzi týmito skupinami. A tí ľudia majú hrozne veľa spoločného, že oni si rozumejú, že tie jazyky tri sú si veľmi blízke, aj keď tvrdia, že nie, ale oni sú si veľmi blízke. Jeden z nich sa píše v cyrlíke, ten srbský, alebo môže sa aj v latinke, aj v cyrlíke, ale ostatné sú veľmi, veľmi podobné. Ale tí ľudia sa nenávideli a keďže stratili svojich príbuzných, tak nevedeli sa dohodnúť. Ale po čase sa ukázalo, že musia sa dohodnúť. Takže vznikla iniciatíva, že tie občianske organizácie, tých bolo asi 50 z tých 3 krajín, sa budú stretávať a postupne dosiahnu to, že tí čelní predstavitelia, ktorí spôsobili ten veľký konflikt, a to v tom prípade to bol Miloševič, Tudžman a Izetbegovič, čiže Srb, Chorvát a tí predstavitelia, prezidenti a tak ďalej, že ich dostanú do Hágu, na Medzinárodný súd do Hágu, aby sa zodpovedali za to, čo vlastne spôsobili. Takže je skupina 50 ľudí z týchto 3 krajín, majú za sebou utrpenie hrozné, vlastne po celé roky a majú sa dohodnúť, lebo to sú príbuzní, každý z nich stratil vo vojne nejakých príbuzných. A tí ich šéfovia, ich lídri, ich ženú proti sebe a zneužívajú tú situáciu. Takže my sme sa postavili pred nich a tam boli proste medzinárodný tím tých mediátorov, Bosenka, Američania, 2 Indonézanka a ja, Slovak. A teraz im vravíme, že prosím nás tak ako budeme sa snažiť ako keby sa stretávať a pokúsime sa spolu rozprávať. Zrazu vypukla proste vrava a tá prvý raz trvala asi 6 hodín. Okay. Vôbec sme sa nedostali k slovu, lebo oni na seba 6 hodín kričali. To boli príbuzní ľudí, ktorí stratili svojich príbuzných. A to bolo celý čas takéto, že čo vy tu mi rozprávate, však vy máte ruky v krvi až po lakte, vy ste pozabíjali tam týchto, tam pri Vukováre a pri tomto a takéto. A čo vy tu mi hovoríte, však to nie je pravda. Toto Miloševič spôsobil, toto Tudžman spôsobila. Čo vy tu takto nám nahovoríte a tak ďalej. A my sme šokovaní s otvorenými ústami na nich pozerali a nevedeli sme sa dostať k slovu. Hej. Takže toto trvalo nejakých 6 hodín, potom ako sa rozišli, potom sa zišli na ďalší deň a prvé stretnutie, my sme sa stretali vždy na také 4-dňové stretnutia raz mesačne. 3 dní trvalo, než sa začali normálne proste rozprávať, lebo po 3 dňoch jedna taká sympatická žena, ak si dobre pamätám, bola sa Snežana, novinárka z Chorvátska, tak zrazu hovorí, že prosím vás,
počúvajte ma, chcem vám povedať jednu dôležitú vec. Tak my sme konečne ich utišili a on hovorí, že prosím, na čo my tu kričíme do sebou už 3 dní, však všetci sme stratili našich bratov a otcov a všetci sme obete. A namiesto toho, aby sme sa spojili voči tým, ktorí to spôsobili, voči tým lídrom, tak my seba navzájom považujeme za nepriateľov a obviňujeme sa vlastne navzájom. A my na to sme všetci, tí mediátori, vyskočili a sme povedali, prosím vás, počúvajte Snežana, čo hovorí, toto je hrozne zaujímavé. Snežana, povedz to ešte raz a nahlas. A keď to konečne oni počuli, tak vrste hovoria, viete čo, áno, mali by sme, my nie sme iní, my sme na jednej strane všetci, lebo všetci sme prišli od našich príbuzných, tak poďme sa dohovárať. A začal proste normálne konečne dialog, pomaly, ale začal. A potom každý bod, ktorý sa riešil, bol problematický, pretože bolo toľko tých nevyjasnených vecí, že dohodnúť sa na jednoduchých veciach bolo hrozne komplikované. Poviem jeden príklad. Vznikol nápad, že oni musia urobiť newsletter, lebo musia sa informovať medzi sebou, medzi tými 3 krajinami, tie organizácie, aby sa zladili to, ako doženú tých lídrov do toho Hágu na Medzinárodný súd. A teraz, jak sme mi počuli, že newsletter, tak mi hovorili, že počúvajte, toto je dobrý nápad. Môžete to vysvetliť, jak by to mohlo vyzerať? A všetci povedali nakoniec, že dobre, po hodinovej diskusii povedali, že áno, chceme newsletter. A vrajme tak, že môžeme to uzavrieť, to znie fantasticky, že by ste mali taký newsletter, čo by ste proste spolu vydávali, tak asi sa doním na tej edičnej rade a niekoho, kto má skúsenosť s vydávaním newslettera a môžeme to spustiť. Môžeme? A niekto sa prihlásil, že prosím vás, jedna malá otázka, a my sme potom zbystrili, že vždy, keď bola malá otázka, v akom jazyku to bude? Prosím vás, je to také dôležité, vy sa všetci rozumiete, a to je veľmi dôležité. Aha, dobre, výborne. Takže prosím vás, skúste prísť návrhmi, v akom jazyku by to mohlo byť, lebo vieme, že by to mohlo byť v srbštine, chorvačtine, bosenčine alebo angličtine. A neviem, či máte dosť peňazí, že či vydávať proste v tých 4 jazykoch. Hodina diskusia, potom prišli proste s tým, že bude to vo všetkých 4 jazykoch a v každom čísle budú všetky 4 jazyky a budú proste v rôzne články v rôznych jazykoch. A veľmi úžasné, takže vyzerá, že ste všetci s tým OK, môžeme to teda uzavrieť? Ale to je malá otázka, kto bude kontrolovať proporcie jazykov? Jak to myslíte? A hovorím, že to, aby nebolo v nejakom jazyku viacej textu ako v inom. A hovorím, to chcete s pravítkom merať tie články? A oni, že áno. A hovorím, aha, výborne, tak prosím vás, vymyslíte nejaký systém, jak to bude ďalšia hodina diskusie. Vznikla kontrolná edičná komisia a komisia, ktorá bude, proste šéf bude jeden, ale ďalší bude kontrolovať z toho iného národa. Diskutujeme. Nakoniec ako sa dohodli, že proporcie, spôsoby, jak to bude v tých jazykoch, aby to nebolo moc drahé a tak. A chceli sme to už uzavrieť, lebo to už bolo proste asi 5 hodín diskusie. A vrejme tak, že môžeme to ako uzavrieť? Prosím, jedna malá otázka ešte, dobre? Ako to vyriešime s fotkami, keď budú kolektívne fotky? Kto bude počítať, že koľko Chorvátov a Bosniakov je na fotke, aby to bolo spravodlivé? A vrejme, prosím, to vážne chcete počítať kolektívne fotky? Áno. Aha, dobre, tak vymyslíte nejaký systém, jak budete kontrolovať, ale vtedy som pochopil, že ja som čakal, že keď to poviem, túto blbosť, takže všetci sa zasmejú, lebo to je tak absurdné, ale tam ešte neboli vtedy, v tom čase. Čiže oni naozaj všetko brali tak vážne, lebo boli tam natoľko rozdelení, že sa nedalo sa o tom rozprávať. A keď je veľký konflikt, tak všetci začneme byť paranoidní a začneme do toho vnášať tieto podozrievania. Čiže oni nakoniec sa dohodli, trvalo to asi 2 roky, dostali tých lídrov na ten súd pred Hág. Všetci tí lídri zomreli po čase, Miloševič sa obesil a tak ďalej. Čiže tam nastal veľký vlastne posun a dneska tá ďalšia generácia, o 20 rokov mladší, ich deti a vnúci, tí sú schopní už spolu sa rozprávať. Ale tá generácia predtým nebola schopná sa spolu rozprávať, že tie krivdy boli tak veľké
A to je vždy, keď je násilie. Že my vieme, že teraz, než sa ukludní situácia medzi Ukrajincami a Rusmi, tak to bude trvať proste 2 generácie, možno 3 generácie. Že to nepôjde tak rýchlo, lebo už máme skúsenosti, že v takýchto situáciách, keď sa urobí veľa zla, tak to sa nedá tak rýchlo proste vyriešiť. Čiže preto hovorím, že čím je väčšia tá skupina, čím je väčší bol konflikt, čím viac násilia bolo, tým dlhšie to potom trvá, než sa to ukludní. A ja mám odpoveď na tú otázku, že prečo to treba robiť. A aspoň tak som si pamätal. No práve preto, aby to nešlo týmto smerom. Čiže vlastne aj na tej skupinovej úrovni, lebo však v rodine to robíme preto, lebo sa máme radi. Preto, lebo dostávame tú starostlivosť. Medzi priateľmi to isté. Ale ako keby stretávať sa s neznámymi ľuďmi je dôležité práve preto, aby nebola metaforicky alebo aj reálne vojna. Takže sa dostávame vlastne aj k tomu bodu, že kam vlastne môže viesť takáto polarizácia spoločnosti, aké sú vlastne, keď sa tá spoločnosť naozaj nebaví, prehlbujú sa tie priepasti, aké sú vyhliadky? My sme sa naučili slovičko polarizácia, čo je výborné, lebo naozaj to je jav, ktorý existuje skoro v každej spoločnosti a je legitimný, je to v poriadku. To značí, že to, že sa spoločnosť vydeluje do 2 protichodných táborov a že ten stred sa vyprázdňuje a tie názory sa extrémizujú, to je v nejakej fáze, to je vždycky. Keď vznikajú nové myšlienky a nové síly sa presadzujú, tak to je jedna z podob, jak to proste vyzerá. Okay. A trošku už začíname rozumieť, že čo vlastne sa deje v polarizácii, ale nám sa tu za posledné 2-3 roky deje nový jav, povedla polarizácie. Už polarizácia nie je tak presné na to, že čo sa deje na Slovensku. A viac dochádza k javu, ktorý sa hovorí, že fragmentácia. Že my nemáme 2 protichodné tábory, ktoré medzi sebou si nerozumejú, ale delí sa nám to do bublín stále menších a menších, kde každý s každým si prestáva rozumieť. Aj preto, že do toho vstupuje tento svet vlastne online a svet vlastne digitálny, ktorý ešte nám mení trošku charakter tých konfliktov. Okay. Čiže my sa začneme orientovať v tom, že ako pracovať s fragmentáciou a je celkom možné, že ešte chvíľu, než sa to ukludní, tak to bude ešte sa zhoršovať. Možno, že nejakých 10 rokov, alebo tak. Však to je nič, veď. Ty uvažuješ teda 10 až 100 ročí, ak zdá sa. Ja čím som starší, tým dlhšie mám tie obdobia. Čo robiť, keď sa nám tá, neviem, môžeme o tom diskutovať, že či poznáte na to liek, alebo čo robiť v takejto fáze fragmentácie spoločnosti, aspoň možno v tej mierke, kde mám ten jednotlivec dosah. Kúpiš všetkým podlecov. Je veľa pokusov a niektoré z nich ako fungujú celkom dobre. V Amerike sa spoločnosť kriticky rozdielila potom, ako Trump prvý raz vyhral voľby, tak sa ten svet na tých červených a modrých, na republikánov, demokratov, tak silne deliace čiary proste vznikli, že oni prestali spolu rozprávať a rozbíjalo to, išlo to až do tých rodín a tak. A na druhej strane začali vznikať také iniciatívy, napríklad iniciatívy spoločné večery. Že aktivisti zámerne organizovali spôsoby, že ľudia, ktorí by spolu nerozprávali, tak prichádzali na večeru. Časť z nich boli výrazní republikáni, časť z nich boli demokrati. A pri jedle a v neformálnych situáciách sa učili, ako spolu znovu vlastne rozprávať, lebo tak si zvykli na tie nálepky a na tie predstavy o tom, že ak sú tí druhí hrozní a neznesiteľní, že nevedeli vlastne fungovať. Takže mnoho všelijakých iniciatív bolo, proste, ktoré ukazovali, že my sa musíme naučiť spolu žiť, lebo sme susedia a sme rodinní a tak ďalej a musíme sa vrátiť tam, kde sme boli kedysi. To značí nachádzať nejaké prírodné spojenectvá, aj keď
názorov spolu nesúhlasíme. Musíme vedieť názorov nesúhlasiť bez násilia, že aj keď nesúhlasíme, tak nebudeme to riešiť násilím. A je mnoho pekných príkladov zo Severného Írska, kde po 25 rokoch vzájomného vraždenia sa našli spôsoby, ako predsa len spolu rozprávať. Sú príklady z krajín, kde 40 rokov trval konflikt v Kolumbii a naučili sa spôsoby, ako bez násilia ďalej pokračovať. Keď dobre funguje spoločnosť, tak má množstvo príležitostí. Od malička sa učia nenásiliu a vtedy sa s tým dá vlastne fungovať. A aj keď máme pocit, že to tak není, tak svet vie byť v mnohých aspektoch menej násilný, než bol kedysi. My máme predstavu, že sa iba zhoršuje a že všade je to oveľa viac násilia a že všade je to iba horšie. No nie je to celkom pravda v porovnaní historickom. Okay. Len my sme príliš v zajatí toho, čo aktuálne proste vidíme. Čiže treba aktívne proste s tým pracovať, od škôl sa to učiť, v rodinách a všade a robiť všetky možné aktivity športové, kultúrne, kontaktové, aby sme spolu kontaktovali. Veľmi sa zhoršila situácia po pandémii. To vidíme, že vo všetkých oblastiach máme nové javy, vzdialovania sa, všetky možné psychické choroby sa rozširujú, miera samovražednosti, ťažkosti pre hlavne generáciu Z, ktorá má najhoršie spôsoby, ako sa s tým vyrovnať, že boli najviac konfrontovaní s takým odsudzením. Ale ja mám pocit, že to je vec, že sa to musí zlepšovať. Že? A videl som aj veľa proste pekných príkladov. Otázka je, že kde mám príležitosť vytvárať alebo spolu vytvárať komunitu, ak teda chcem. A ak platí tá motivácia, že chcem preto, aby sme aj v tej fragmentácii akože aspoň zviedli ten dialog napriek tej fragmentácii, tak kde sú tie komunity, kde môžem byť? A kde môžem byť transparentný? Čo zase znamená ako keby byť odvážny, no. Okay. A tá metodológia mne chýba na Slovensku ako taká systematická práca s komunitami. A aj takými, ty si susedskú spomenul, ale tých komunít je veľa, že vlastne málo sa ľudia učia. A je to kultúrne, lebo však v tých štátoch je to inak, že tam tá komunita má dlhú tradíciu, aj tá komunitná práca. Že podľa mňa to komunitná práca má málo metodológie a tradície. Ale toto napríklad by v tej Amerike povedali, že čo teraz sa tuto deje, je čisto ako keby komunitná akcia napríklad. Veď my to nejak vnímame, lebo však na škole sme začali robiť rôzne aktivity, od party cez diskusie a nejaké výstavy a jedno s druhým a začalo sa o tej komunite viacej rozprávať a prišlo mi to vždy také prirodzené, ale potom vlastne keď som počul ľudí z Ameriky, tak tam vyslovene, že tá komunita je že oveľa silnejšia, že tam je tí ľudia, keď sa dokonca spoja do nejakého spolku alebo čo si tak to, neviem, či nedostávajú nejaké či to nejaká štát nepodporuje, alebo tak. A že u nás sa naozaj málo pracuje s tým, že čo vlastne tá komunita je. A samozrejme, že sú kluby, ja neviem, turistov, kanoistov a tak, ale možno len to pomenovanie, že není tak často skloňované, že ten človek si vlastne neuvedomuje, že je súčasťou vlastne nejakej komunity, až neskôr si to možno uvedomíš, aha, vlastne, že možno som. Alebo keď je, tak či ten druhý vidí, že ho môže zapojiť. To je zase o tej zvedavosti, no. Málo podľa mňa rozprávame otvorene veci, ale to je zase podľa mňa aj o kultúre Slovenska alebo tohto priestoru, že veľa vecí si nechávame pre seba a nezdielame ich s ľuďmi, ktorí sú za hranicami nášho sveta. Čím to môže byť spôsobené? To neviem, asi históriou, ja neviem. Ale možno, že ten názor nezdieľa, že neviem. Mne sa zdá, že málo ľudia rozprávajú na Slovensku transparentne. Lebo sa boja, z mojej perspektívy sa boja, že budú odmietnutí, neporozumení, zdevalvovaní a zahambení.
Ale mení sa charakter fungovania, čiže ľudia viacej cestujú, menej si viazaní na nejakú pôvodnú svoju komunitu. Ja myslím, že to je dobré, že si zvykajú na to, že ten svet bude farebnejší, mnoho farebnejší, že majú rôznorodé skúsenosti. Keď ľudia vedia cudzí jazyky a cestujú, tak to je fantastické. To je najlepší spôsob, jak poznávať svet. Mne sa zdá veľmi dôležité, aby ľudia cestovali. Keď niekde vidia nejaký iný svet, niečo donesú do tej krajiny, niečo sa naučia zase, tak prestávajú mať mindráky. Väčšinou majú mindráky takí ľudia, ktorí nikdy nič iné nevideli a majú pocit, že ľudia sú všade veľmi iní a to není pravda. Ľudia sú veľmi podobní po celom svete z hľadiska vnútorného nastavenia. Čo napríklad robí v takejto situácii, že ten človek málo cestuje, má možno tieto mindraky z malomešťactva, že sa ten človek odtiaľ ťažko možno aj dostáva z rôznych dôvodov a ako sa vlastne možno jeho pozvať do toho, alebo ju pozvať do toho, do tej komunikácie, že možno to není všade tak, ako si to predstavuješ, alebo keď ten človek je plný možno toho strachu, že a na základe neho nejakým spôsobom sa snaží s tebou nesúhlasiť, že ako možno vtedy zvoliť stratégiu, že ja neviem, že zobrať, nehovorím, že teraz ho poďme zobrať si za hranice, ale že možno tej komunikácii ako... Moja sesternica má rada turecké seriály. Tak otázka je, že či sa zaujímame chvíľku o turecké seriály. Za normálnych okolností by som sa asi o turecké seriály s kamarátmi zaujímal, ale ak chcem vedieť niečo o svojej sesternici a približiť jej, alebo rozpráva sa s ňou o tom, čo má rada, a tak spozna Turecko. Iba dobre. Okay, že dostať sa k tomu človeku... Čo máme spoločné? Cesta je k tomu, že čo máme spoločné. Okay. Vedieť to, alebo hľadať to. A nakoniec to opakujem, lebo to sme povedali asi tak pred hodinou. Však veď ono toho, tých pravd zase není až toľko. Ono je to v podstate veľmi jednoduché, len tá aplikácia je náročnejšia, mám taký pocit. Vladimír, ty... Prepáč. Nič, hovor. Ja som len zvedavý. Tu sme nejaký príbeh počuli z praxe, ponúkli nám aj ty nejaký náhľad nejakého zaujímavého konfliktu, ktoré si riešil, či už na tej korporátnej alebo vzťahovej úrovni. Na korporátnej úrovni sa veľa riešilo, keď začala vojna. Ako môžu v jednom open space žiť napríklad Ukrajinci a Rusi. A ako tam môžu byť spolu. A teda bolo to veľmi ohrozujúce pre obe strany. Na inej úrovni vnímam napríklad, keď robím v organizáciách aj v neziskových, kde napríklad ľudia majú nejaké politické názory, či sú citliví k tomu, že sú nie všetci v rovnakom politickom rozpolúžení. Čiže vidím tam napríklad v organizáciách, že ľudia sú za jednu stranu alebo za jednu ideu, a ako keby si nevšímali v tej verzii tej vlastnej homogenite, že tam je aj niekto iný, ktorému môžu niektoré slova ubližovať. Alebo ako keby ho vylúčovať, ju vylúčovať. Že si nevšimnem, že vlastne niekoho... Že si nevšimnem, že to, ako my hovoríme o veciach, môže byť vlastne ubližujúce. A to je nedostatok tej empatie. Neviem, komu odpovedám. Ale ja si myslím, že to není dôležité, lebo my nemusíme všetko vedieť alebo mať na všetko empatiu. Dôležité je, keď urobíme chybu a náhodou nás niekto na ňu upozorní, alebo vidíme, že sa niekto stiahne, tak tá druhá reakcia je dôležitá. Okay. Že nie je tá prvá. Ja to tak často hovorím, že aj v konflikte, ako keby prvá reakcia je normálne, že to, čo ide z nás plynulo. Hej, a druhá reakcia je dôležitá. Či si všimneme, že sme niekoho zranili. Okay. Alebo či vieme uvažovať, že ja neviem, máme, a teraz ako, ja neviem,
v organizácii kolegyňu, ktorá je z podsovietskej republiky a je ticho, keď sa začne rozprávať o vojne. A nehovorím, že máme ako keby brať ohľady a nehovoriť vlastný názor napríklad a jasný názor na vojnu, ale že si všimnúť, že niekto stuhne, zmrzne a že čo to znamená, čo sa deje, alebo byť zvedavý. To je tá empatia. A teda tie medzikulturálne spory, to je náročné. To si vysvetlil na Bosne, ale to asi aj po vojne ste robili s tým veľa. My rozprávame už viac ako hodinu, to znamená, že či nikto ešte s ďalším sa nechce zapojiť a povedať niečo, alebo sa spýtať. Vy máte určite otázku. Alebo komentár. Ja už Ja mám tému z pilotného podcastu, ale tak neviem, nechcem to moc prepovať, lebo to máte rozohraté, takže politicky a... Prosím, vstupte. Mňa zaujíma, pretože konflikt vo vyučovacom procese s výučiteľ so študentom, lebo tu sú aj architekti, viac menej, Dizajneri. a dizajneri a prináša... Treba sa nadýchnuť. Aha, no, nechcem sa ma bol Dobre, takže ma zaujíma ten konflikt vo vyučovaní, že keď prinášajú nejakú spätnú väzbu učitelia študentom a študent to jednoducho nedokáže prijať tú formu, akým to je interpretované. A prichádzajú do konfliktu, z ktorého vznikajú potom ďalšie situácie, ktoré môžu byť aj nebezpečné pre toho študenta, že čo nejaké... Ja viem, že tie odporúčania nemáte radi, keď sa to má dávať, ale že či sa viete na to pozrieť z tej perspektívy učiteľa a potom z tej perspektívy toho študenta a možno nejaké odporúčanie, ako sa napríklad ochrániť pred tým, alebo že ako reagovať, lebo tu sedia asi študenti, nie? A sa to asi všetkých týka. My sa napríklad s tým poradní stretávame veľmi často. Ja vidím veľký rozdiel medzi školami, že niekde sa pestuje naozaj taká veľmi tradičná atmosféra, že študenti nevedia ešte, ale nemajú do toho čo kecať a tak ďalej a mali by sa prispôsobiť a tak. A niektoré školy veľmi podporujú naopak, že my vieme, že sa učíme všetci a dobre, možno, že niektorí profesori majú niektorý typ poznatkov lepší, ale vôbec to neznamená, že tí ostatní by nemali mať rovnakú pozíciu, rovnakú pozíciu v dialogu. Čiže v niektorých školách sa pestuje nejaká tradícia, že stretávame sa, dávame si kritickú spätnú väzbu, počúvame sa a je to výborné to vidieť. Keď sa to darí, tak je to fantastické. Ale niektoré školy veľmi fungujú tak, že naozaj keby spred 50 rokov. Že proste sú dve vrstvy, úplne iné práva, úplne iné postoje vlastne k ním. Takže treba sa to učiť. To nie je vec, ktorá by bola daná a dala by sa nejakým prípisom alebo obežníkom vyriešiť. Že to je vec dlhodobej praxe. Že keď ten študent nechce možno prijať tú kritiku, a že čo možno, ako mu to možno lepšie vysvetliť, alebo sa ten študent uzatvára možno potom, alebo... Tak myslíte, nie? Tú stratégiu nejakú zvoliť? Ja rozmýšľam, či máte zhodu, keď chcete dávať spätnú väzbu, tak musíte mať najprv zhodu v kritériách, podľa ktorých ste hodnotení. Okay. Lebo ak nemáte zhodu v kritériách, podľa ktorých ste hodnotení, tak to je váš názor odborný asi. Ja myslím, nejaký príklad? No tak ja napríklad mám, keď hodnotím študenta, alebo keď som bol ja hodnotený, bol hodnotený a mal som vopred jasné, že ako vyzerá, a malo to úplne jasné pre mňa, že ako vyzerá, keď je tá esej napísaná dobre, alebo keď je nahrávka rozhovoru, čo ja viem, s klientom, je hodnotená podľa nejakých kritérií a ja tam viem presne, že čo je odo mňa čakané, a keď nie, tak je tam ako keby, lebo o tom bola tá výučba, že som rozpoznal tie kritériá. A potom som vedel, že čo je odo mňa očakávané ako od študenta.
A samozrejme, že som s tým nesúhlasil, lebo som si myslel, že som lepší ako ten pedagóg, ale to som si ja už ako nejak ako musel uniesť, že nebolo to merit, ale bolo to below expectations. Ale mal som jasné, prečo je to below expectations. Že inak nemáme zhodu. Inak sú to vlastne dva názory, mocenský a menej mocenský. Musíme mať ako keby tú spoločnú os, aby sme si to vedeli povedať. No, podľa mňa pri spätnej väzbe potrebujete mať jasné kritériá hodnotenia, zhody. A ak vstúpa do konfliktu? Ako sa môže... Že ak spolu nesúhlasia. Tak potom je otázka najprv, na čom spolu sa vedia zhodnúť a čo sú tie veci, podľa ktorých spolu nesúhlasia. Či sú to názory, alebo sú to... Neviem, nepoznám váš odbor, že... Ale to, čo som videl na rôznych školách, že oveľa lepšie fungujú tie školy, kde pravidlá, ako budeme postupovať, vznikajú spoločne aj so študentami. Že to není, že zavolám si expertov, tí nám vypracujú muster a potom všetci sa musia to podpísať a prispôsobiť sa. Ale keď už vo fáze prípravy to vzniká v tom, že diskutujeme a až potom ich spoločne proste zohľadníme alebo píšeme, tak oveľa menej potom konfliktov vlastne vzniká. Čiže keď máme to šťastie, že toto robíme, tak je to v poriadku. A tie pravidlá raz za čas sa musia prepisovať, lebo sa mení život a menia vonkajšie okolnosti. To, čo ja vidím veľmi výrazne, je, že zmenilo sa postavenie žien, mladých aj starších, a nie vždy to tie pravidlá rešpektujú, že pozor na to, ženy dneska ináč fungujú a ináč majú iné sociálne postavenie ako kedysi. A na niektorých školách to ide cez zbúry a cez nejaké škandály a na niektorých to ide celkom pokludne, že sa o tom pravidelne diskutuje. A vtedy, keď to normálne funguje, tak sa postupne presadzuje stále väčší počet, rovnocenne sa presadzuje počet žien aj na škole. Ste spokojná? Už sa nám trošku kráti čas, trošku dosť, ale stále možno máme nejaký dotaz na debatu. Niečo vás škrie, alebo ešte je niečo, o čo sme sa dostatočne neporozprávali? Je ešte niečo? Dámy a páni? Nemáš nič, Martin? Tak možno ja budem mať otázku. No, tak určite. Ak mám dočinenie s človekom, ktorý sa zámerne... My sme mali nahrať tú otázku. Okay. Počujeme tak, ťa. že ak mám dočinenie s človekom, ktorý sa vyhýba konverzácii, alebo vymýšľa si výhovorky, alebo zahovára, a pri najhoršom sa stávajú napríklad aj príležitosti, kedy začne útočiť nejakým spôsobom, aby sa vyvaroval vlastne tej konverzácii, alebo aby čelil tej, nechcem povedať pravde, ale tej určitej téme, že akým spôsobom pristupovať k tomu človeku. Neviem, či sa to nejako konkrétnejšie rozoberalo, len ma to zaujíma, že nejaké typy rady. Ja myslím, že keď je tak všeobecne formulované, tak my nevieme dať jednotný názor a postoj, lebo veľmi záleží na tom, že akým spôsobom zahovára, kedy útočí, kedy neodpovedá a tak ďalej. Čiže mali by sme sa snažiť vtiahnuť toho človeka do diskusie a urobiť 2-3 pokusy nenásilne, v pohode, v kľude vlastne ho alebo ju vtiahnuť do tej diskusie. Keď sa to nedarí opakovane, tak mali by sme vylúčiť to, že je tam nejaký typ osobného problému alebo nejaký typ patológie, kde ten človek to nerobí, lebo nemá to v sebe a niečo je tam viacej. Keď to vylúčime, tak je to vec vzájomného učenia sa, ako spolu rozprávať, ale ja by som rozmýšľal, ako vylúčiť, že či naozaj není chyba prevažne na jednej strane. Skoro nikdy to tak není. Skoro vždy je to na obidvoch stranách, ale máme aj situácie, že ten človek žiaľ Bohu nerozpráva, správa sa čudne, lebo je výrazne odlišný ako to, čo je väčšina ľudí. A rozpoznať to je dosť užitočné, lebo potom vieme, že my musíme s ním rozprávať úplne ináč,
ak je ten človek iný. Takže tá otázka pre mňa je tiež, že čo robím, že zrazu vytváram tú situáciu, že som odmietaný. Ale ešte potom je dôležité otvorenie rozhovoru. Chcem sa s tebou rozprávať o niečom, na čo možno máme úplne iný názor a neviem, či je to pre teba dôležité. Ak áno, tak len povedz. Rozmýšľam nad tým, že mám veci, ktoré ako keby by som chcel povedať, ale viem si predstaviť, že ťa možno aj môžu zraniť a napriek tomu sa chcem s tebou rozprávať a najprv by som chcel počuť, ako to vidíš ty. Otvorenie rozhovoru je dôležité, lebo keď zle otvoríte rozhovor, tak ste už rovno aj zavreli. Tam mi ide skôr o to, že napríklad tá osoba má nejaké zaužívané zvyky, už je v pokročilejšom veku a väčšinou tie odpovede sú, že ja som už taká a už sa nezmením, alebo proste musíš tak so mnou žiť, neviem. Čo sa týka napríklad starých rodičov alebo rodičov, že toto je už potom tá úplne uzatvárajúca odpoveď, že či to má vôbec aj zmysel, alebo tak niečo. Ja by som tú formuláciu, keď mi niekto povie, že ja už som raz taký, ja už sa nezmením, mňa by to dosť dráždilo, aby som naozaj sa urobil viacej pokusov pomalšie a iným spôsobom od iného človeka a tak ďalej, lebo neverím tomu, že ľudia sa už nezmenia. Vlastne, že ľudia sa menia celý život a tá schopnosť zmeniť sa je práve prejav odolnosti a prejav životaschopnosti. A keď my si povieme, že už sa nezmením a už sa nepotrebujem zmeniť, pre mňa to je vážny signál, že ten človek môže byť stratený vlastne, lebo na to, aby sme mohli produktívne žiť a zmysluplne, tak my potrebujem sa meniť a to je riskantné, to je náročné, to je nepríjemné niekedy, ale zase to prináša práve to, že objavujem ten svet na novo a ináč. Čiže by som trochu sa snažil pochopiť, čo tým vlastne hovorí, keď povie, že ja už sa nezmením. Napríklad je dôležité pre ňoho, alebo pre ňu, aby počul ste to, čo vám hovorí, napríklad. Jasné, akože ja sa snažím už aj hľadať nejaké tie dôvody a potom, že akým spôsobom napríklad naviesť tých ľudí na tú zmenu. Akože jasné, už som skúšal nejaké tie kroky, lebo niekedy sa ten človek podľa mňa aj zľakne, hlavne tí starší ľudia sa boja tých zmien, že už majú zaužívaný ten život, že akým spôsobom napríklad nie že podsúvať, ale ponúkať tie zmeny, že či nadväzovať na niečo, na čo sú zvyknutí a postupne tam nejakými maličkými kročkami vkladať tie informácie, alebo že toto by sme mohli tak, toto tak, a že je to spôsob, akým zmeniť toho človeka napríklad. Či akože nie je na to nejaké... Mne sa veľmi páči to slovo, že ponúkať tie možnosti, že to je oveľa lepšie ako povedať, že ty sa musíš zmeniť a musíš byť taký a nesmieš byť taký a tak ďalej. Že to skoro každý z nás zareaguje zle. Ale proste toto, že počúvam ťa a vieš čo, tam jedna vec sa mi páčila, čo si urobil a povedal, to je oveľa silnejšie ako to, že musíš sa zmeniť. Že to väčšina ľudí neznáša. Tak tie príkazy sú asi také pre nás všetkých, že toto musíš, takto na schválne bude robiť. Ľudia niektorí sú otvorení nejakým zmenám, niektorí sú závislí, dependentní a niektorí sú kontradependentní. Že oni by aj súhlasili, ale keď sa im to prikáže, tak sa vzbúria a budú všetkými spôsobmi sťažovať tú situáciu. No a to je potom ťažké. Ja som taký kontradependentný človek, tak viem, že to nemusia ľudia pochopiť často. Rozumiem. Tak ďakujem za odpoveď. Ja si podám niekomu ďalšom mikrofónu, ak budeš to čas. Ja si myslím, Frederika? Tak teda ešte je čas. Samozrejme. Ešte pošťavíme pánom trošku. Už sú tu. Zimu tu máte. Hej, že? Ideme si dať všetci pár drepov. Lebo musíme. Lebo je to zdravé. Frederika má Ja by som slovo. sa asi trošku to isté, čo Tomáš sa pýtal, len inak formulovala tú otázku, že keď napríklad mladší človek sa baví s niekým starším,
tak niekedy tá debata sa hneď na začiatku uzavre tak, že ten starší povie, že buď, že ja už som raz taký, alebo že ty si ešte mladý, ty mi nič nemáš čo hovoriť. Že oni to môžu takéto poučovanie brať ako disrespekt od toho mladého človeka. Že ako správne začať tú konverzáciu, čo je asi ten najdôležitejší krok, že aby to možno buď niekto starší, alebo aj niekto v pozícii autority nebral možno nejakú buď kritiku, alebo tú diskusiu ako disrespekt nejaký, že ako z toho pozície mladšieho človeka to nejak začať bez toho, aby sa to nejak uzavrelo hneď zo začiatku. Teda, že ako so staršími možno hovoriť, by som povedala. Otázka je, že či on chce s vami, alebo ona rozprávať. No, že ako ho môžem aj že donútiť, že... No, donútiť. Mne sa to zdá, že tuto je taká veľká akože chuť byť tými lídrami tých starších ľudí. Ale lebo ja to poviem na takom príklade. Ja som robil toho sociálneho pracovníka a chodil som do tých rodín, kde tie matky sa nestarali o svoje deti. Ja som bol mladý vtedy veľmi. A nie, že by ma teraz rešpektovali, ale bol som ešte oveľa mladší. A teraz akože, že na akej úrovni sme? Že chce sa ona vlastne s vami rozprávať o tom, čo vy vnímate ako problém? Vníma ona to ako problém? Nevníma, pravdepodobne. Ak by to aj vnímala, že napríklad niečo, čo ja hovorím, tak považuje to za dôležité? Pravdepodobne to nepovažuje za dôležité. A keď to aj považuje za dôležité, vie to urobiť inak? No častokrát to nevedia urobiť inak. Čiže to, čo sme sa rozprávali doteraz, je, že najprv potrebujete mať vzťah, aby ste sa mohli rozprávať. Potom tí ľudia sa potrebujú ako keby mať zážitok, že sú počutí. Až potom, ak chcú počuť váš názor, ho budú počúvať. A tá otázka je tej motivácie, že prečo by oni mali chcieť počúvať váš názor? To ja neviem, to musia oni vedieť, tú odpoveď, nie my. Tak to môžem doplniť, že tie kroky, že nadviazať nejaký vzťah, nejakú vzájomnú dôveru, načrtnúť tú tému, tak asi to, že ako sa dostať do toho bodu, že to, čo my chceme riešiť, že ich ako keby do toho bodu tiež nejak nenásilne dostať, že dobre, poďme toto riešiť. Toto je nejaký problém hodný riešenia, hej, že... Môžete povedať, čo vás trápi jednou vetou? Napríklad trápi ma, ja neviem, že sa nestaráš o svoje zdravie, keď odídem od politiky. Alebo ja neviem čo, že môj otec je veľmi obézny, takže že občas ako keby nechodíš. A čo si o tom myslíš ty? A hneď budete počuť, či vlastne chce o tomto viesť dialog. Napríklad vám povie, že už to inak nejde. A v tej chvíli je otázka, že ako zareagujete, lebo vy, keď vám niekto niečo rozpráva, tak vy môžete počúvať, čo všetko vám v tom, čo hovorí, čo sa dá počuť. Akože nevládzeš, nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché nájsť si čas napríklad na tú chôdzu. Bolí to. Čiže tento rozhovor je oveľa dôležitejší, ako či on bude chudnúť alebo chodiť. Je to zrozumiteľné, ako odpovedám? Že keď mi niekto povie niečo, napríklad, že ja už, ako vám to povedal, že mňa už neprerobíš, ja už som raz taký. Hej, tak ako keby on vám tým hovorí niečo o sebe. Že v tejto chvíli už neverí, že sa veci môžu zmeniť, že on môže byť iný. A najprv potrebuje byť v tomto vypočutý. A až potom ho začať presviečať, aj to by som nerobil teda hlavne. Skôr, že kedy to ide. Jak to je, že to ešte nevzdal? Aspoň trochu. S nami. Hlavne s nami. že moje obťažovanie ešte vlastne dokáže zniesť. Ale keď máme veľa nezrovnalostí voči sebe, často na seba narážame, hádame sa tak ďalej, tak je jasné, že ak ja chcem, aby nejaký názor ten človek
pochopil, aby ma trošku vypočul, tak ja to nedosiem tak, že budem ho nútiť ma počúvať, ale pokúsim sa začať ten rozhovor tak, že hľadám, či je niečo, kde vieme sa zhodnúť. Aj keby to bolo iba 2% z toho, o čom rozprávame, tak začnem tými 2%, aby sme navodili situáciu, že dobre, tak spolu rozprávame. A tie 2%, kde sa zhodneme, kde nejak si rozumieme ako tak tými treba začať vlastne. A potom bude priestor na to, aby sme si povedali, v čom nesúhlasíme a čo by sa malo zmeniť. Ale keď začneme hneď tým, že čo sa musí zmeniť, tak ani nedopočujeme už. Hneď stratíme toho človeka. Kým sme opäť našli, že môžeme sa spolu aj o iných veciach rozprávať, než je to tak. Čiže to zrelo pomaličky a nevyvíjali sme nejaký intenzívny kontakt spolu, nestretávali sme sa, boli sme v kontakte, ale tak veľmi tak vlážno. A teraz na rok sme boli, zase sme sa stretli a už sme zistili, že vlastne, že OK, tak už je ten čas sa začať opäť rozprávať. Že v každom z nás to muselo trochu dozrieť, ale aj vo mne, že vlastne ona tak radikálne vystúpila aj v nej, že to musela akceptovať, že celá rodina súhlasí, iba ja nie. Že ja som ten iný. Ale tak bolo to náročné ročné obdobie. Aj rok aj niečo trvalo. Nebolo to jednoduché, ale zrelo to bolo. Ale keď my spolu rozprávame tak, že sa rozumieme a súznime aspoň trošku, aspoň dočasne, tak to je oslavný moment, to je fantastické. To by sme mali tým ľuďom naznačiť, že pozor, ja to hrozne sa teším z tohto momentu a je to vzácne, možno sa to nepodarí vždy, ale je fantastické, že aspoň teraz to ide. Tak sme si dobre pokecali, alebo akože som tak rád, že viem o tom recepte na ten koláč a poviem to aj kamoškám a tak ďalej a tak ďalej. Tie momenty zdôraznite. Niekedy to nemusí cez slova, proste niekedy dotyk, pritakanie, niečo, čo vidíme, je oveľa silnejšie ako všetko, čo by sme povedali vysvetlením slovami. Ale boli aj plné myštičky, tak to dobre Mhm. Dobre, ja by som to v túto chvíľu už nejak, už máme všetkým zima a pravdepodobne to tak cítime asi spolu. A veľmi vám ďakujem za váš čas a za vaše postrehy a vlastne za túto celú debatu. Tak my budeme proste sa snažiť byť super aj k ľuďom, ktorým úplne nesúhlasíme. A už len vďaka tomu, že... Ak vám neubližujú. OK, čak samozrejme. A je to dôležité a som rád a dúfam, že aj ostatní, že sme počuli tieto pravdy, ktoré vlastne nie sú nič prekvapivé, len si ich treba možno pripomínať a viackrát pripomínať a opakovanie je matka múdrosti. Takže ešte raz vám pekne ďakujem. Vladimír Hambalek, Dušan Andrušček. Nasleduje premietanie filmov. Budú nakoniec dva, lebo sú to vojnové dokumenty, ktoré majú 25 minút. Rozhodli sme sa, že nebudeme púšťať ich príliš veľa, lebo už tieto dosť sú silné. Pani režisérka príde po prvom, tak môžeme sa ísť teraz trošku nadýchnúť hore.